Opäť. Mladá veterinárka sa v prvý deň v novej práci ocitla v centre dramatického konfliktu medzi manželským párom, keď obsah žalúdka ich šteniaťa odhalil to, čo nemal. Podľa veterinárky na tom štenia po príchode do ordinácie nebolo dobré a následné rentgenové snímky ukázali prekážku v jeho žalúdku. Bolestivú blokádu spôsobili dámske tanga. Veterinárka tanga odložila nabok, aby ich potom následne ukázali teda majiteľom toho psa. Šokovaná žena uviedla, že tanga nikdy v živote nenosila. Muž sa teda napokon priznal, že patria jeho milenke, na čo sa v ordinácii spustil cirkus. Opätovne sa tak potvrdilo, že chov domáceho miláčika môže byť nebezpečný. S týmto ja teda zásadne, ale potom poviem, lebo no, sa budem veľmi hnebať. No hlavne ten chlap je úplný trt, nie? Lebo, no, lebo takto sa, že koľkokrát sme sa my vyhovárali, že nám pes jedol desiatú a domácu úlohu a neviem čo a prešlo to, že on mal toľko možností sa vyhovoriť na čokoľvek. Na čokoľvek. On keby bol povedal, že zlatičko, to som ti kúpil na Vianoce a rozmýšľal som, kam to schovám, no, lebo ty všetko no, vyňucháš, no, tak som to dal psovi do žalúdka. Vieš, že? Alebo ja neviem, že, alebo to som ti kúpil, to sú také tie bambusové a tomu najprv sa musia tak rozžuť a potom to vyklíši. Tak, jak tie ponožky bambusové, tak to ten pes, hej. A keby už naozaj zapojil fantáziu, tak najlepšia výhovorka by bola, že ja som si všimol, že ten pes ťa strašne miluje, chce ťa len pre seba, on ma chce odstaviť v tejto domácnosti, ale že v tomto zajde až takto ďaleko. Ja na toto nadviažem, lebo naozaj, to bol obrovský zelenáč, ten chlap, že sa priznal. Lebo aká je metóda? Popretie a potom presmerovanie pozornosti niekam inám. Pasívna agresivita, výborne funguje. Mal povedať, že to zjedol niekde vonku, však ho krmíš ešte menej ako mňa. Hej? Že aby tam bola aj tá výčitka, aby tam bola aj útak. Hej? Treba, že no, pozri, aké je to malé, však to tam mohol dofúknuť vietor. Keby mal vietor odfúknuť tvoje nohavičky, to musí prísť uragán. A zrazu je denom niekde inde. Hej? Alebo potom to otočiť úplne a povedať, že prečo sa pozeráš na mňa? Ja si vodím ku nám domov chlapov v tangáčoch. Úplne sa zhodujeme. Akí sú dobrí všetci, ak vedia. Úplne sa zhodujeme. Teraz, vám by sa to teraz, nestalo. Nebol prvý, koho prichytili, že manželka našla niečo, čo nepoužíva a používajú iné dámy. Jeden pán tak nepozorne zabudol vo svojom aute tangáče svojej priateľky a keď ho vyšetrovala manželka, že odkiaľ sú tam, tak povedal, ja ich nosím. Ja som prešiel na tangáče a naozaj od toho dňa prešiel na tangáče, lebo iné sa nedalo. A potom vždy, keď prišlo, že mali nejakú party v práci alebo po práci na pive, tak s obľubou rozprával jeden vtip. Príde pani do mesiarstva a pýta sa mesiara, prosím vás, máte niečo čerstvo zarezaného? A mesiar jej odpovedá, mám tangáče do zadku. Ja viem, Samko je hrdina, hovoril to, čo hovoril, bolo veľmi hrdinské, ale čo nepovedal, že on pred reláciou nás poprosil, aby sme potom išli s tebou domov. ale Tomáš mi spomínal, že si, že si nedávno skúšal tangáče. A hovoril, že celkom je to pohodlné, len ako jedno vajko má furt vonku. Tak môžem, Tomi, ja ti poradím, jak to lepšie nosiť. Sulíkovi nech zavolá. No. Nie, mám lepšie mám. Hovorím mu, že Tomi, daj si ich naopak. Že predok na zadok. Potom budeš mať obidve vajka pekne vonku. A myslím, že ich maj teraz na sebe, tak slúbil, že ich na konci relácie ukáže. Ja len ak môžem veľmi krátko zareagovať, áno, lebo, musíš, lebo o týchto veciach, čo sa nájdu, nenájdu. Ja som raz bol u Myška doma a sme tak v kuchyni boli a zrazu Myšková partnerka len tak hovorí, toto je čo? A zobrala také taký vibrátor, ktorý tam ide ležal a Myšo, Ježiši, ja som hľadal ten mixer a začal. Takže u nás ležia vibrátory pod stolom. Nemal si za
začať. Nemal si začať. Ja k tomuto len toľko chcem povedať, že tu je, že sa potvrdilo, že chov domáceho miláčika môže byť nebezpečný. Nebezpečný? Ako veď ten pes chúďa? Proste to je tak verné zviera, že to proste zbadalo tie tangáče, teraz videlo, že panička sa vracia domov. No tak čo tak sa obetovalo, zožralo ich, proste zjedlo, aby ten pán jeho nemal problém, veď to je, že nebezpečný. Veď on ho v podstate zachránil. Naozaj, toto ja musím... Ja si myslím, že to bolo inak. Že tá Milenka povolačom voňala, že žral tie nohavičky. A z toho vyplýva, že bola asi riadna kosť. Ja si zase myslím, že ak už máme nejakého psíka stratiť, tak asi tohto. Míša! A ty čo sa smeješ? Je vtipný. No. Ja som akvarista, mne sú psi. Nie, ale ja som si... Rybičky na teba nepovedia. Teraz uvedomila, keď tak rozmýšľam, že aj nášmu Verdimu nejako nie je dobre už pár dní. Aj. Ani jesť nechce, ale ja som tie slipy schovala, tak nie.